Eucharisto. Teraz má slovo pán Mikolášik. Ďakujem, pán predsedajúci. Pani barónka Ashton, dovolte, aby som vás oslovil a dôrazne apeloval v tejto otázke. Na vás apeloval, kde je jednoducho pre nás nepriateľné, aby kresťania na Blízkom východe boli aj naďalej vystavovaní takýmto krutým útokom. Irak, Irán, Egypt, Nigéria, Turecko, Pakistán, toto sú krajiny, ktoré sú pre nich, pre kresťanov, domovom po stáročia a oni odtiaľ nechcú predsa odísť. Je odsúdenia hodné, aby islamský klérus v mnohých prípadoch pri svojich príhovoroch ku svojim veriacím podporovali protikresťanské nálady. Na severe Iraku sa ľudia báli vyzdobiť svoje príbytky. V Bagdáde vtrhli ozbrojení ľudia a postrieľali 52 ľudí a 200 zranili. V decembri sme mali možnosť stretnúť sa s iráckymi biskupmi, ktorí navštívili Európsky parlament. Zdôraznili nám, že oni potrebujú našu podporu a podporu celého medzinárodného spoločenstva, aby náboženské presvedčenie nebolo dôvodom na nevinnú smrť. Kam sme to došli? V tejto súvislosti mi dovolte spomenúť Turecko, ktoré sa významne usiluje o európsku integráciu, no pritom zakazuje zakladanie kresťanských náboženských spoločenstiev či kongregácií. My predsa v Európe povolujeme minarety, oni vôbec nerobia reciprocitu. A chcem sa tiež spýtať, kde sú všetci tí ochrancovia ľudských práv, ochrancovia práv zvierat a tak ďalej. To normálne by som si položil otázku, že či netreba založiť skupinu na ochranu kresťanov vo svete. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Mikolášik. Teraz pán poslanec Šťastný.